Počkaj, skúsiť to s takým tým anglickým prízvukom. Dám najprv Inferno na tú peťku, takže vyberiem si... Treasury, teraz budem full, vidíte krásne cikoky. Krásne, a dáme prvé Inferno na peťku. Boom! 10 dní. 10 dní budem bez Inferna na peťku. A čo budeš robiť s elixírom? No samozrejme, s elixírom v laborke nemôžem robiť nič, ale pozor, bam, rovno to šláhne, nebudem sa tu akože rozpilovať nad tým, že what the fuck, nevadí, tu mám napísané Giant Hill a mám tam minerov, nevadí, dáme tam Valkyrie, dáme tam toto, proste všetko, tu máš takto sa utočí CB Krehre, kúkaj na to, ešte moja armáda zostala. Neviem, či mám postaviť ďalšiu warbaseku, mi sa táto strašne páči. Jojka, tu som si nevšimol ten... Bože, prečo? Ne, proste to je botaj s chvíľom. Vlastne... Čo vy ste to tam na tom videu urobili? 33 lajkov, vy ste sa zbláznili? 22 lajkov za 2 dní. Šláňam tam lajk, aby ten bowtie bol takto na hepo. Igola 2, boom, boom, Igola 2. Tak, la. Tak raz, posledné CB Crackerové video, šláhnite komentár, že bowtie je lepší. Toto je líder. Ja viem, že som bol teraz minútu ticho, ale... Lacinky s gemovým džemom. Tak poprosím, písali ste si o to, aby bol green screen aktívny, takže majster vedite, poprosím ťa, zapni to. Ďakujem ťa, dáme si tam nejakú kležu. Ak ti náhodou YouTube nedalo upozornenie... Že Jatra, ja viem, čo to je, ja už som to počul toľkokrát, ale... Jatra... Pečeň, ja som to vedel. Mne napadnulo něco, nějakej cancour, nebo tak, jako podle toho. Cancour? Čo je to cancour? To je takový, jako česká zdrobnělina pro to, když ti třeba máš roztržený triko a no, ten útržek z toho trika ti někde plápolá, tak někdo ti řekne, tak to je cancour. Počkej, to si dám do prekladače, že čítaj také my Slováci, nebo nevím si vzpomenout, že bychom mali my také něco. Cancour? Ano, ale ono to je spíš takový jako lidový, že možná to ani překlad nemá. U nás to že vraj je, že nožičku, je to spojený, vyzvič... Je to spojený s náboženstvím? Nie, mura. Takže ja typujem, že to bude povolanie tiež, lebo to... Ne. Tak daj na povedu, je to zviera. Ja som sa fakt držal toho, aby som sa nezačal smiať, že krúta. Proste čo to je, že krúta. Absolútne to nedáva zmysel v češtine, ale že absolútne. Keby si mi povedal to slovo v češtine, tak ja si myslím a kúkam na teba, že... prosím, že čo si to povedal? Až půjdu někam a vůbec, co chceš dělat za budoucí povolání? Budu myslivec, cože budeš? Pardon, polovník. U nás, keď je polovačka. Ano. Tak je prostě hantička po zvěratách. No jasně. Prostě. U vás je čo, myslovačka? Ne, u nás je to jako hon. Mega, no prakticky, dlhej dobe. Další prostě díl... chcem... Chcem nabudiť aj iných ľudí, ktorí pozerajú na môj kanál. Neviem, no... Nejak sa mi do toho stále nechce. Je aj naša stránka, ktorú nikto neaktualizoval doteraz, takže... Hovorím už asi pol roka, že to aktualizujem a stále sa to neaktualizujem. Tento útok za minus 29 trofej si prosím nevšímajte, ďakujem. Každopádne, už to nebudem zdržovať. Toto vychádza a už je to dávno potom po tej... Potom... Vítam tu všetkých ľudí z našej školy, alebo respektíve zo stavebnej. Učitelia tvrdia, že my sme pri kotolni, alebo čo ja viem čo, že tam máme teplo brutálne, dojde tam naoblekaná, viete, že 60-ročná babka, že ježiš, tu je také teplo, jak je možné, že tam máte také teplo v ostatných triedach zima. Vítej, môžeš pozdraviť takto na videjko? Ahoj všichni. Po
dlhšej dobe tu máme videjko s Dietnom, ako som už spomínal. Na iné obhospodárovanejšie. Na iné obhospodárovanejšie. No. Hej, tohle je hrozne dlouhý slovo. Kote v byte, hlbte, motánite. Kote v blte, byte... Kote v byte, hlbte, motánite. Tak, easy, to je... Fue. Makocie. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru hral Karel Rédu. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru... To bol tretí pokus. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru hral Karel... Ten teraz... Karel Lérus je fakt hroznej záškodník. Teraz fakt to nerobím na chval, ale ideme, teraz sa nadýchnem. Emocionálnu hudbičku v pozadí a poďme na to. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru hral Karel Lérus. Krále Lávru hral Karel Lérus. Easy, chlapci. Tak tohle, to bylo tak smooth úplne. Dobre, ticho. Žehoř, Žehořovič, Žeze, Žežichu, Žehoř, Žeho... Trrr, to je strašný, ten jazyk. Žehoř, Žehořovič, Žeže, tam nebo... Žeže! Počkaj, skúsim to s takým tým anglickým prízvukom. Žehoř, Žehoř, Žežošovič, Žere, Žežichu. Pokiaľ ste naleteli a mysleli ste si naozaj, že idem tam na level 12, tak to bol vtip. Je to môj druhý účet, je to taký nežet troj. A rozhodli sme sa tak, preto lebo ani jeden z nás, teda respektíve ja nemám rád Olivy a on ich teda asi nemá rád, neviem. Olivy. Nie. Ja nechcem. Ja viem, že na YouTube nejsú challenge ako cvikla, kto by točil cviklu, ne? Alebo špargla, alebo Oliva. Ale ja som proste ja. A poprosím vás, nejakú epickú hudbičku tam dáme. Dáme tam nejaký ten zoom trošičku, tak viacej to, trošku viacej to približíme. Ešte viacej, tak, to je akurát a poďme na to. 3, 2, 1. Teraz mám novšie, najnechutnejšie zeleniny. To je slané! To je sol! To nedočáhnem. No a poprosím nejakú epickú hudbičku do pozadia, aby sme mali krásne urobený tlaka slabáň. Bum a poďme na to, bum! Čo tu spavujete, bože, tie paprče furt černé? Pomalý záber pre ten moment, čo som videl práve pred chvíľou. Takže čaute všetci, ja som Boutaj a vy práve sledujete ďalšie videjko na tomto kanáli. Stop, stačí všetkého takéhoto. Určite ste sa zlakli, že prečo som v tričku a prečo vlastne som tam chcel dať intro a prečo som bol taký tichý a pomalý a neprehypovaný, jak to býva vždycky. Je to práve preto, lebo takto pred rokom som vydal prvé videjko na tento kanál. 25.2018 vyšlo prvé videjko. Ó, Boutaj, ty máš 1000 subs, ja som tu nový, neviem o čo sa jedná, prečo je teraz špeciál za 700 a prečo si tu v tričku a čo ja viem čo všetko.
Dovolte, aby som vám odpovedal na tieto všetky otázky. Som v tričku preto, lebo to je špeciál. Mám 1000 odberov a točím tento špeciál preto, lebo som povedal, že za každých 100 odberov bude určite špeciál, aj keby čo bolo. A to je vlastne všetko, čo si myslím. Magic Donation, môžeme dávať mašinky za jeden game. Power Potion, môžeme si upgradenúť na laborku na max 10% Builder Boost. Hero Potion, čo sa úplne hodí podľa mňa na Hero, na Clan Warrior na všetko. 10% Research Boost, takže budeme mať lacnejšiu laborku. 5x Volering, čo sa takto hodí. Proste 10% Training Boost, čo je totálne top. Jeden Bug of Heroes, no to bude trošku problém s tým Bug of Heroes, to som nedomyslel trošku, uvidíme. Bug of Building Claim, Bug of Fighting Claim, Bigger Season Bank, proste Claim, chlapci, už máme túto Builder Potion, šmakocinka proste, ooooo, konečne je super. 15% Research Boost, chlapci, Shovel of Objectiles, konečne aj na to, to už budeme mať jednu lopatku, ty kokso. Proste 15% Research Boost, bude teda Builder Boost, proste budeme mať lacnejšie. Hero Potion ďalší, 15% Training Boost, a teraz Rune of Gold, Elixir a Dark Elixir, bam bam bam, proste všetky tri rúny sú tam, uuuu. Chlapci, ja viem, že to hype, ale proste Bigger Season Bank, to je proste top, takto klikať celé. Power Potion, bam, je to tam ďalší. 20% Research Boost, bam, 5x volím, môžeme dať aj hradby, ktoré vôbec nedávam. 20% Builder Boost, proste Shovel of Objectiles, ďalšia lopatka z týchto oných. 20% Training Boost, proste jak nič, Training Boost, šmakocinka, proste budeme lacnejšiu armádu. Book of Spells, koječe máme všetky booky, proste. A posledný, dámy a páni, Hero Skin, je to teda Gladiator Queen, Claim, bam, je to tam, chlapci, jak nič, jeden drop na Gladiator Queen sme už tu mali. Zabehlo mi trošku pri tých 155 geboch. Nerad vás vyrušujem pri tomto videjku, ale dovoľte, aby som vám pripomenul, čo som vravel asi 2 minúty dozadu, dobre? Pustíme si to, čo som tu vravel. Nebudeme dneska míňať nič takého. Zabehlo. Poďme dať Queenu na level 14. Poďme ju boostnúť. Bože, ešte raz mi niekto napíše, tak ho normálne zabijem. Som konečne upgradeol video na proste to, čo vám budete môcť vidieť. Proste kameru som upgradeol. Nie kameru, ale proste som si kúpil lepší fotoaparát, než som mal predtým. Kúkajte na to proste. A ideme na to, vyberáme to. To je to, proste. Chápete, že mám objektív, teda 18 až 55 mm, vlastne ja vám to môžem ukázať tu. Chlapci, to je iná raketa. Toto je iná raketa, proste. Dúfam, že to je dobre vidieť na tom starom Nikoničku, proste, ale je to iná raketa, ty kokos! Chlapci, bohužiaľ ste nevideli, jak som to tam narval, ale nejak som to tam narval, ja fakt neuvo... To je dosť ťažké, brutálne. Takže čau všetci, ja som Boltaj a vy práve stojete ďalšie videjko z Clash of Clans. Poďme kúpiť túto vec, ja sa neskutočne teším na toto proste, je to úplne super podľa mňa. To je cool, proste vidíte ten statue, je to super, je to brutálne úžasné. Čož mi musíte poslať, teda vedieť tú správu, ten kód a tak. Druhá možnosť cez PayPal, čo je nová funkcia teraz u mňa na kanále. Potom je cez Tatrabanka Viamo, keby ste moc chceli. No a posledná je cez teda super chat na livestreamoch. Ale tam je ten problém, každé majú svoje nevýhody, môžete sa dohodnúť. Ak si dopozeral toto videjko až sem, tak ti ďakujem veľmi pekne, ak si tu nový, nezabudnite. Oh my god, tí edraci na 4 vyzerajú ultra epicky. Tak, a rok 2019 máme za sebou, ja vám hneď takto na začiatok prajem všetko dobré v novom roku. Toto videjko vychádza pravdepodobne o polnoci 1.1.2020, čož je vlastne prakticky prvé videjko v novom roku. A je to také super, také proste, že... Minulý rok som to spravil až potom, ale teda neviem, či niektorí z vás to dopozerali až takto dokonca. Každopádne, keď áno, tak dúfam, že sa nasmiel párkrát. Párkrát tam bolo aj upozornenie na hitphones, čiže bacha na to, keď občas tam boli tie dropy a tak ďalej. Každopádne, nechcem ďalej toto videjko predĺžovať, ja som vám chcel len popriať proste všetko dobré a ďakujem, že ste tu so mnou a proste videjko 2 roky na YouTube aj tak ešte bude, takže nebudem to tu nejak ďalej rozširovať. Môžem mi schválne dole do komentárov napísať, ktorá časť ťa najviac zabavila, daj mi tam čas, ktorý ťa najviac zabavil. No a ja si myslím, že to je z dnešného videa všetko, je to teda prvé videjko v roku 2020, čo je celkom zaujímavé. Každopádne dúfam, že tento rok bude lepší ako ten predchádzajúci, mohol by som vydávať videjka, tak stále 15.30, niekedy sa stalo, že nevyšlo 15.30, snažím sa, niekedy to nešlo a tak ďalej. Každopádne na to si dáme niekedy inokedy videjko, no a pokiaľ si video páčilo, nezabudí nejaké palce nahoru, pokiaľ si video nepáčilo, nezabudí nejaké sa palce nahoru, nezabudí, ja som Boltaj, Boltrinky, život, no a myslím ti ja všetko, takže čau.